Je to o chorobe, ktorej je medzi nami čoraz viac, ale seriál o nej rozpráva ľahkým tónom a hlavne ponúka nádej a hlavne tú nádej nesie moja postava, ktorá je taká optimistická. To sa mi na tom páči. Aj pacient je len človek, takže má svoje potreby, chce sa aj radovať, chce rebelovať, najmä keď ide o deti, lebo tu sú bohužiaľ pacientmi deti alebo mladí. O rakovine je dosť ťažké rozprávať. Ešte sme si na to nezvykli. Asi by sme mali túto tému tejto choroby odtabuizovať. A to preto, aby sme sa jej tak veľmi nebáli. A myslím si, že by to bolo dobré aj pre chorých, aj pre zdravých. Pre všetkých, pre blízkych, aj pre širokú verejnosť. Mali by sme o tom hovoriť, nemali by sme sa bať a myslím si, že potom ľahšie prekonáme túto chorobu. A treba povedať, a nie som lekárka, ale mnohé druhy rakoviny sa dajú úspešne vyliečiť. Len prevencia. Ženy v nedeľu o 20:35 na Jojke.